Karty Pokémonov, ktoré tvoria obrázok, keď ich poskladáte dokopy. Na začiatok jeden obrázok, ktorý je dobre známy, ale napriek tomu by som ho tu mal spomenúť. Z úžasnej sady Crown Zenith máme Goldialga, Palkia, Giratina a Arceus V-Star, ktoré tvoria obraz stvorenia. Teraz takýto zábavný obrázok, ktorý zahŕňa duopop série 3, Plasl a Mainan. Ich karty dokážu vytvoriť nekonečný obraz. Ak máte rady Diamond and Pearl, táto ďalšia je špeciálne pre vás. Tento obrázok obsahuje promo kariet Cresselia a Darkrai, na ktorých každá zobrazuje jednu polovicu mesiaca. Neviem ako to, že som si toto nikdy predtým nevšimol, ale táto obsahuje Bulbasaura z Crystal Guardians a samozrejme aj Ivysaura. Spojenie týchto dvoch kariet ukazuje, že sa spolu hrajú. Táto ďalšia je naozaj zaujímavá. A našiel som to len vďaka vašim komentárom. Toto vyžaduje celú sadu kariet Arceus AR. Hoci sa kresba nespája, zoradením kariet od 1 po 9 vytvoríte spojovací vzor. Tieto karty, ktoré rozprávajú príbeh alebo vytvárajú dokopy nejaký obrázok, ma veľmi bavia. Mám ich ešte zo pár uložených a stále zbieram ďalšie a ďalšie, aby som mohol vytvoriť ďalšie videjko s pokračovaním. Ak vieš o kartičkách, ktoré rozprávajú príbeh alebo sa spájajú do nejakého jednotného obrazu, kľudne mi ich pošli do správy a v budúcom videjku použijem možno práve tie tvoje.